No, vítajte na ďalšej ukážke folklórnych tancov tejto fakulty. Lebo k folklóru tejto fakulty patrí aj CERN. A začnem tak trochu nepripraveno tým, že pred pár dňami sa zjavila tlačová správa, že Matematicko-fyzikálna fakulta, konkrétne jej fyzika, sa umiestnila v nejakom svetovom a nie nejakom pofidernom, celkom serióznom asi, pravdepodobne, rebríčku medzi fyzikami v univerzít celého sveta. Ja nepamätám si to číslo, niečo medzi 120 a 150. Akože Harvard, MIT, ja neviem čo, a potom aj MFFUK. A to sa zdá neuveriteľné, že to je nejaká blbosť. Ale možno, že aj nie. Samozrejme, že hej, ale možno, že aj nie, lebo samozrejme záleží na kritériách, že na čo sa pýtate, dostanete odpovede, jak sa pýtate a potom to nejak usporiadate. A keď otázky zvolíte vhodným spôsobom, tak to ide. Ale možno, že nebol taký hlúpy ten spôsob. A to, prečo sme sa, teda netrúfam si, neštudoval som to, neviem detaily, ale to, čo sa domnievame, že jak to je možné, že sme sa dostali tak vysoko, to je neuveriteľne vysoko, že ako sme sa dostali tak vysoko, že asi za to vďačíme aktivitám fakulty v CERNE, že tie aktivity nejaké v tých kritériách sa dostali, že boli zvlášť cenené asi. Niečo také si predstavujem, že neviem si vymyslieť iný dôvod, že prečo sme tak vysoko, takže CERN, že to bude asi odpoveď. Čo len znamená, že dobre, vsadili sme na dobrého konia, tak ako však fajn. Zároveň je to ako reklama pre vás, že prídite akože študovať na 120. či 130. fakulte na svete, to není zlý nápad. Čo budete robiť potom, to neviem, ale dobre. Dobre. Takže to je reklama. Reklama skončila. To je, ako viete, keď si spustíte video na webe, tak tam je také, že preskočiť reklamu od istej sekundy sa objaví, že možno preskočiť reklamu. Reklama skončila. A idem hovoriť, čo to je CERN. CERN je Medzinárodný ústav jadrového výskumu a to samozrejme tiež není pravda, lebo to je historický názov z 50. rokov a jadrový výskum sa tam robí sa vo veľmi obmedzenej miere. Dneska je to Medzinárodný ústav, de facto historický názov ostal, ale de facto je to Ústav fyziky vysokých energií, čiže elementárnych častíc a vecí s tým súvisiatich. Je to pracovisko, ktoré poskytuje infraštruktúru najmä typu urýchlovačov a potom výskum na tých urýchlovačov, experimenty robia univerzitné týmy z celého sveta a pokúšajú sa vyrvať tajomstvá prírode. No a toto by mala byť taká ukážka, že čo sa vyrvalo a že čo ešte možno sa vyrve v najbližšej budúcnosti. Ja už, ako vidíte, som dosť starý ujo a mal som to potešenie, lebo to naozaj bolo potešením, veľkú časť z toho, čo teraz budem hovoriť, naozaj zažiť a sledovať, teda na vlastné oči a uši, skôr uši než oči, ale že keď som došiel sem na túto fakultu, tak sme nerozumeli ničomu, ale nie len to, že sme sa nenaučili, ale svet nerozumel ničomu. Nerozumel, jak je usporiadaná štruktúra sveta na tej najhĺbšej úrovni. A dneska rozumieme veľmi veľa, sú nejakí, čo hovoria, že skoro všetko, no. Tak skoro všetko znamená 5%, alebo tak, dobre. Ale nevadí, bol to veľký zážitok a časť tohto umeleckého zážitku by som vám chcel sprostredkovať. Toto sú členské a pridružené státy CERNu. Tak toto vyzerá. Toto je CERN, historická časť CERNu v Ženeve, za Ženevským jazerom kúsok, na rozhraní Francúzska a Švajčiarska. Francúzsko-švajčiarska hranica prebieha tade to niekde v polovici. Toto je kúsok z takej akoby leteckého pohľadu na to, ako je tam rozmestnené. Ten trojuholník, ktorý ste videli, je toto tu, tento kúsok. Toto je švajčiarsko-francúzska hranica
A toto, ten kruh je najväčší z urýchlovačových systémov, ktorý je v CERNE, urýchlovač LHC, ktorý udržiava a urýchluje protibežné protónové svesky. Na štyroch miestach toho urýchlovača sú podzemné haly. Podzemné haly, celý ten urýchlovač je niekde na úrovni 30 až 100 metrov podľa toho, kde podzemov. A takto je to, znovu povedal, tam je celý urýchlovačový komplex, ktorý pracujú v takej symbióze, že protóny začínajú niekde tu, idú do jedného historického starého urýchlovača, ktorý ich posiela, tam sa urýchlia trochu, potom ich posielajú sem do urýchlovača, ktorý ich urýchli viac a nakoniec ich vstrekuje do tohto veľkého, ktorý ich urýchluje na vysokú energiu. Okrem toho, že tam sú podzemné laboratória v CERNE, tak CERN sa zúčastňuje ešte niečo zaujímavého. Tu je Ženevské jazero a CERN. A tuto je cesta do Ríma z Pescari. A na tej ceste sa dá zavrtať, je tunel pod Gran Sasso, diaľničný tunel, a bokom z toho tunela je vyrazené podzemné laboratórium pod tým skalným masívom vysokým, aby tam to nebolo veľmi rušené. A CERN tam posiela neutrína. CERN vyrába neutrína v tých urýchlovačoch tu pri Ženevskom jazere a cez zem letia až sem do tohto Gran Sasso laboratória, kde sa zrodila pred časom taký hoax, že neutrína doleteli rýchlejšie než svetlo. Ale ukázalo sa, že zabudli jeden kábel zastrčiť do správnej ďurky, takže z toho bol ten falošný výsledok. Tým chcem povedať, že aj to sa stáva, no proste ako však sme ľudia, že áno. Dobre, čo je to urýchlovač? Urýchlovač je také oné, že máte nabitú časticu a nejak vhodne priloženým napätím urýchlite. Toto sme mali všetci doma, ale už nikto. Lebo toto je televízna obrazovka a to bol malý urýchlovač elektrónov a tie elektróny kreslili obrázky. Dneska to není, ale u doktora stále máte rentgen. A rentgen je také, že žeravená katóda, z nej vyletujú elektróny, oproti je anóda na 100 000 voltoch a vnútri vákuum. Takže chudák elektrón, čo má robiť iného, ako rozletieť sa k tej anóde, na nej sa rozpleštiť a vydá fotónové žiarenie, ktoré vám presvieti telo a vidno vám rebra. A teraz to, čo sa deje, je, že akú energiu získava ten elektrón na tej ceste a aká je príslušná rýchlosť. Keby ste elektrón urýchlili 1 voltom, tak získa kinetickú energiu 1 elektrón volt a rýchlosť bude mať takú, že to je takýto zlomok rýchlosti svetla. Čiže aj ten sa hýbe dosť rýchlo, už ten 1 voltový. Keď to urýchlite 1 000 000 voltami, tak energia je 1 megaelektrón volt, kinetická energia. Volt je volt a elektrón je náboj jedného elektrónu, to je 1,6 x 10 na minus 19 kulomba. Tak má takúto časť rýchlosti svetla. 1 gigaelektrón volt je taká energia, že elektrón ide takto rýchlo. 1 teraelektrón volt je, že elektrón ide takto rýchlo. Pardon, to sú protóny všetko, kajam sa veľmi. Protóny, elektróny by boli iné. O protónoch, pretože 7 teraelektrón voltov je tá energia, ktorá sa dá spraviť CERNE na tom najväčšom. A to má 0,9991 rýchlosti svetla, čiže prakticky naozaj rýchlosť svetla. A to, čo sa tam deje, že takto urýchlené elektróny sa proti sebe zrážajú, čiže 7 na 7 teraelektrón voltov. A to, ako to funguje, je, že keď zoberiete časticu a umiestnite do magnetického pola, tak častica v magnetickom poli sa zahýba. Elektrické pole časticu urýchluje, magnetické pole časticu zahýba a keď spravíte vhodnú konšteláciu elektrických a magnetických polí, tak dostanete časticu, ktorá sa hýbe po tej veľkej kružnici podzemov, tie kilometre, a okrem toho z času na čas vojde do elektrických polí, ktoré ju urýchľujú a urýchľujú a urýchľujú. A keď už je to dosť urýchlené, tak potom zapnú detektory a sledujú, čo sa stane, keď sa tie dva také protóny zrážajú. To urýchľovanie sa deje nie na celom kruhu, ale v nejakej urýchľovacej komore na jednej časti. Takže znovu táto tabulka. 7 teraelektrón voltov je to, čo v tom CERNE momentálne vieme dosiahnuť.
A v tých podzemných komorách sú takéto detektory. Neviem, či to vidno, túto, kde mám teraz tú laserovú červenú guličku, stojí človek na tom obrázku. Takže to je niečo také ako mnohoposchodový barák, ten detektor elektrónov. A to, čo to robí, tento detektor elektrónov, je, že posiela teda veľa všelijakých zložitých vecí, ale medzi iným na obrazovku vo Velíne, kde sedí obsluha, pošle takýto obrázok, že toto sa tam stalo. To, čo tam vidno, sú elektronické detektory, polovodičové, väčšinou všelijaké, alebo plynové. A naletí jeden proton z jednej strany, druhý proton z druhej strany, tu v strede sa zrazia. Je to kvôli tomu, že tie kružnice, ako keby, to nie sú úplne ideálne kružnice, ale také krivky, že oni sa pretínajú v strede toho detektora. Čiže ak letia tie protóny, v tom strede sa zrazia a narodí sa mnoho iných vecí. Vulgárne povedané, môže sa narodiť veľa iných vecí, lebo je tam dosť energie a Einstein povedal, že MC na druhu a tak, tak. To sú také bajkové povedačky, ale trochu to samozrejme súvisí. A v ľudových porekadlách sa tomu hovorí pri táborových ohňoch, že energia sa zmenila na hmotu, čo je samozrejme úplná blbosť, ale je to tak, že presnejšie povedané, že vzniklo oveľa viacej látky, než tam naletelo. Naleteli dva protóny a oveľa viacej guličiek vyletelo von. A jak to, že tie guličky mohli vyletieť? Lebo bolo dosť energie. Takže takto nejako súvisí s tým Einsteinom. Ale povedačky typu, že energia sa zmenila na hmotu, tak to je čistá. To není ani folklor, to je blbosť. Čo to nechce? Dobre. Toto je tunel toho urýchlovača. Takto vyzerá vnútri to veľké koleso. Toto modré je magnet, ktorý to zahýba. A tuto niekde sú ďalšie korekčné magnety, ktoré presne korigujú tú dráhu, aby bola presná. A toto je taká slovenská hrdosť. Toto je taká slovenská hrdosť, že tie magnety rozmiestňovali v tuneli Cernovskom košické roboty. ZTS VBU Košice vyhrali medzinárodný tender na dodávku manipulačných zariadení, ktoré sú schopné manipulovať, alebo boli schopné manipulovať zariadenia na úrovni 30 tón s presnosťou zlomkov milimetra a na diaľku riadené umiestňovať kam treba a dostali to nejaký metál. Takže to je taká slovenská hrdosť, že do CERNu už dovázame aj mozgové produkty a nielen šrotové železo. To bola voľakedy taká iná žartovná povedačka o východných krajinách, že čím sa zúčastňujú jadrového výskumu, že rozrezávajú staré krížniky na staré železo a posielajú za pomerne drobnú cenu, keď potrebujete veľa železa, za chvíľu uvidíme na čo. Takže toto už není dodávka železa, to je dodávka, tie roboty, to sú takéto malé srandy. Ale je tam know-how, ako ktorým prerazili celý svet. To, o čom budem hovoriť, že čo je cieľom CERNu, je vyrvať. Takže vyrvávame tajomstvo prírode, že jak je spravená, že máme kus dreva, potom máme atómy, potom máme vnútro atómy, potom máme jadro a potom máme, že protón a ten sa tiež z niečoho skladá. Takže tá príroda vyzerá byť, teda látka v prírode vyzerá byť ako taká matrioška a môžete postupne šúpať tú cibulu a dostávať sa nižšie. A tá sranda je v tom, že tá cibula sa šúpe pomocou urýchlovačov. Prvá vec bol v podstate čistý intelektuálny odhad Demokrita a starých Grékov, že si vymysleli, že tá látka, ktorú vidia, že je zložená z atómov a jak na to došli, to v nejakom zmysle bolo, tak, viete, že ľudia natárajú všeličo, úplne čokoľvek a potom po mnohých rokoch sa nájde, že z tých 1000 stáranín jedna sa ukázala, že aj celkom tak aj sedí. No, tak to je pomerne ľahký výskum, taký bádanie, že tárate hocičo z dôvodu a domnievate sa, že keď budete žiť 1000 rokov, Nobelová cena bude. No, ale trochu na tom niečo je, že to nebolo úplne táranie. Oni mali na to nejaký filozofický dôvod, ktorý sa ukázal byť, že celkom dobrý. A to oni chceli vysvetliť rozmanitosť sveta, ktorý vidí človek okolo
seba. Viete, že svet nevyzerá tak, ako chcel Mao Tse-tung, že všetky ženy rovnaká uniforma. Hoci to je najlepší nápad, ktorý môžete mať, no na čo potrebujete mať červené, zelené a modré šaty? No to by som rád vedel. Uniforma a hotovo. Jeden obchod, rozličné čísla, basta fidli. Koniec. Ale nie, svet je rozmanitý. Svetu sa páči rozmanitosť nejakým spôsobom. Nielen v ženských šatách, ale aj vo všetkom, čo vidíme okolo seba. A tým starým Grékom to vadilo, že odkiaľ sa berie tá rozmanitosť. Že prečo bohovia vymysleli toľko vecí, však to musela byť strašná robota. A oni došli na nejaký taký nápad, že rozmanitosť sa dá urobiť z jednoduchosti, že rozmanitosť sa dá urobiť z jednoduchosti. Nápad, ktorý potom došla na to znovu firma Lego, lebo firma Lego spravila asi len 30 rozličných druhov kociek a z toho spravíte, teraz budú vianočné trhy, tak sa choďte pozrieť niekam do obchodiákov, tam z toho spravia lode, slonov, levov, všetko možné. No to je to, čo si vymysleli tí starí Gréci, že možno tí bohovia, anielici, alebo neviem, čo si predstavovali, spravili len 32 kostie, alebo len 4, alebo tak, kociek málo, ale z nich poskladáte všeličo, keď to máte možnosť rozmanito skladať. Že rozmanitosť je komplexnosť skladačiek. Lego princíp, alebo niečo podobného. Hej? A mali pravdu. Zdá sa, že mali pravdu, že tá rozmanitosť sveta, prinajmenej naozaj Mendelejeva tabuľka má rádové stovku atómov. Všetko, čo vidíte tu, je poskladané zo stovky atómov. No a potom sa prišlo na to, že atómy, to je ešte iná skladačka na inej úrovni, ako hovoria hráči na počítačoch, že iný level, že hĺbší level, a že ten level je stavba atómu, že jadro a elektróny okolo, a ešte ďalší level je, že v jadro, to tiež není, že jadro gulička, ale sú tam protóny a neutróny. A ďalší level, že v protóne sú kvarky. Takže vyskúšajte, mládenci, na diskotéke taký kompliment, že slečna, vy ste najkrajšia hrča kvarkov a elektrónov, ktorú som kedy videl. Neviem, či by to bolo ocenené, ale tak znie pravda. Hej? Tak znie pravda. A teraz o to ide, že ja som nežil v starom Grécku, Demokrita som nespoznal. Dalton bol človek, ktorý žil okolo francúzskej revolúcie a ten našiel nový dôvod, prečo sa to skladalo z atómov, že vymysleli chemické receptúry. Nejde do detailov, ale oni došli na to, z čoho sú tie kúsky. Že zistili, že voda je 2x H a 1x O. No proste tie Lego kocky identifikovali, pomenovali a zistili to zloženie skúmaním chemikálií, jak vznikajú, jak zanikajú a chemickými receptúrami, že vážili, a to bola tá vec, ktorá bola kľúčová, že tí chemici začali robiť nielen to, že zober toto, pridaj tam trochu pazúrika, ostrihaj si nechty a potom to pomiešaj a vznikne nejaký čarodejný lekvár. Oni začali naozaj vážiť, že koľko vodíka a koľko kyslíka, aby to dalo akorátno vodu. Hej? A zistilo sa, že to sú veľmi presné, že to sú oveľa lepšie recepty, než keď pečiete na Vianoce tie, milostivá pani, 12 druhov suchého pečiva pečiem na Vianoce, lebo viete, tí moji, títo tak blbosti všetko, ale dobre, to sa tak oni vytešujú. Ale to pečivo doma, to je také, že máte dať 23 deko múky, ale keď dáte 25, tak sa nič strašné nestane, že áno. A dokonca niekedy máte dať 23, ale kúpite väčšie vajcia, tak zistíte, že 23 je máte málo a musíte dať 32, lebo ináč by to tieklo, pravda. A manžel by potom tak kúkal, že čo to je. No, ale chemikálie také nie sú. Nemôžete dať, že trošku prisolíme vodíkom a že bude trošku vodíkovejšia voda. To je absolútne presné. A jak to môže byť absolútne presné? No, že existujú presné registrované partnerstvá. Že dva s jedným. To nás ešte čaká, to zatiaľ nemáme, ale možno bude. Ale v prírode už to je, hej? A potom dva s dvoma, to sú blondinky, že peroxid vodíka, keď potrebujú, tak akože potom to je také iné registrované partnerstvo. Ale nemáte také, že 2,1 z 3,2. To nejak nefunguje, tento sex takýto. Takže preto to vychádza tak presne. A keďže to vychádzalo tak presne, tak došli na to, že v hre musia byť celé čísla, lebo inakšie s normálnymi číslami sa tak presne trošku prisolíte a bude iné. Takže došli, že sú to celé čísla a teda, že sú to kocky počítateľné ako stáda kráv,
lebo celé čísla vymysleli Abraham a Lót, keď si delili stáda, že áno, tak 1, 2, 3, tak, dobre. Teraz ďalší stupeň k tomu, toto je to Lego, že takto to vyzerá, toto je z Lega spravený lev, dobre. Teraz ďalšia vec, to je Lord Rutherford, austrálsky farmár, ktorý došiel do Londýna a prevrátil svet. Začal robiť experimentálne tú fyziku, o ktorej teraz je reč v CERNE. To bol Lord Rutherford, ktorý si vymyslel takú vec, že bombardoval alfa časticami zlatú fóliu. A to, čo videl, je, voľakedy v stredoškolských učebniciach to bolo napísané presne opačne, ako bolo. Naozaj treba napísať, myslím, že už je to dobre, že videl, že strašne často sa to odchyluje na veľké uhly. V učebnici bolo napísané, že málo kedy. Čo je pravda? Málo kedy sa to odchýli na veľké uhly, že dozadu, že víte, vystrelíte z pušky a trafí vám to do čela naspäť. A teraz, málo kedy sa to tak máte túto smolu, to je pravda, že málo kedy, ale oveľa častejšie, než čakáte. To je trik, ktorý vymysleli americkí colníci, teda tak sa tvrdí, neviem, či to je pravda, lebo som to nikde neidentifikoval naozaj, ale povedačka je pekná. Vymysleli americkí colníci vo vojne severu proti juhu, keď mali odhalovať, či sa v žokoch bavlny pašujú zbrane. A to môžete robiť tak, že chytíte nôž, rozpárate, bavlna lieta na všetky strany a že nič. A druhú možnosť máte takú, že poskladáte celý náklad bavlny k nejakému múru, niekam drevenému, pred stodolu drevenú, a zoberete automatickú zbraň a začnete to strieľať do tej bavlny. A keď zabije nejakého colníka, že sa guľka vrátila, tak to nebola bavlna, lebo z bavlny sa nemá čo vrátiť. Hej? No, tak spočítate počet zabitých colníkov a zistíte, koľko je tam gulometov v tej bavlne. Tak toto robil Rutherford s alfa časticami, že si spočítal, jak veľký je atóm. To už sa vedelo z tých chemických, tak nebudem hovoriť ako, ale vedelo. A teraz alfa častica je kladná. Takže keď narazí na niečo kladné, tak ju to odpudí, vychýli sa, niečo spraví. A on si vypočítal, že keby to kladné bolo ako puding v celom tom atóme, vyplnený atóm tým kladným a okolo nejaké elektróny sa tam hýbu, tak zistil, vypočítal si dopredu, že koľko colníkov by to zabilo, teda, že koľko tých alfa častíc by sa vracalo smerom až dozadu. A zistil by, že strašne málo, lebo ten kladný náboj rozriedený do toho objemu dáva slabú silu. A zistil, že sa toho vracia oveľa viacej, a záver z toho bol len jeden, že kladný náboj není rozriedený v celom objeme atómu, ale musí byť niekde malá kladná hrčka malého rozmeru, aby sila niekedy zriedkavo, lebo musíte trafiť dosť blízko. Ale zriedkavo je veľmi veľká tá sila a vráti vám guľku dozadu. A to bol ten experiment, takto je urobený. A tu je ten princíp ešte trošku napísaný takto, že to, čo vidíte, je, že nalietavá častica má nejakú hybnosť, vylietávajúca nejakú inú hybnosť a tento vektor delta P je zmena hybnosti, ktorú to má, keď sa to rozptýli na veľký uhol. A teraz, keď chcete, aby to delta P bolo veľké, že aby sa hybnosť častice zmenila hodne, tak musíte aj P mať veľké, lebo rozdiel dvoch hybností môže byť veľký len vtedy, keď aj hybnosti sú veľké. Rozdielom malých čísel nemôžete dostať veľké. Ak z nejakých dôvodov potrebujeme veľké číslo ako rozdiel, tak musíme mať veľké počiatočné aj koncové hybnosti. A my ich potrebujeme veľké z nejakých dôvodov, tak preto musíme mať urýchlovač, lebo Rutherford nemal urýchlovač, lebo mu stačil prirodzený zdroj alfa častíc a stačilo to na ten experiment, že nájsť jadro. Teraz zhruba povedané, prečo potrebujeme veľké hybnosti, lebo chceme zaostriť ten náš pohľad na veľmi malé vzdialenosti. A je nejaká taká obecná veta, ktorú nejdem sa teraz s ňou trápiť, ale
Keď chcete veľmi presne zmerať polohu, tak musíte mať ohmatávatko s veľkou energiou alebo hybnosťou, lebo ináč to neohmatáte. Je to niečo toho typu, že keď chcete vedieť svetelným mikroskopom, nemôžete vidieť atómy, čo ako naprogramujete kopec šošoviek, že zväčšenie 400 miliard krát. To sa dá spraviť. Jedna šošovka zväčšuje 5 krát, druhá k tomu 25, tretia k tomu 625, pár šošoviek a máte miliardy. A nič neuvidíte, nie kvôli tomu, že by to neprešlo, keď spravíte kvalitné šošovky a silné svetlo prejde, ale vy uvidíte rozmazanú hrču. Nedá sa to zaostriť, aby ste videli atom. A dôvod je taký, že vlnová dĺžka svetla je 500 nanometrov, tak nemôžete 500 nanometrovou vlnkou ohmatávať 1 nanometer. 1 nanometer tá vlnka si ani nevšimne. To môžete vidieť napríklad tak, že máte doma mikrovlnku. Mikrovlnné žiarenie je dosť nebezpečné, nie kvôli tomu žiareniu, ale vypálilo by vám to oko teplom, keby ste sa kúkli. Nezatvárajte si hlavu do mikrovlnky, keď to spustíte. Nesúšte mačku v mikrovlnke, keď dojde z dažďa, lebo ju to rozpáli. A teraz, neviem, či ste si všimli, do mikrovlnky sa dá dívať. Tam sa svieti, točí sa to mlieko a vidíte ten pohár. Jak to, že cez to sklo, čo sa dívate, vám nevypálí oko tie mikrovlny. Dôvod na to je jednoduchý. Tie mikrovlny majú vlnovú dĺžku asi 14 cm. A tie ďurky v tom, to sklo je zakryté plechom dierkovaným. A tie dierky majú 2 mm rozmery. A tá 14 cm vlna, ktorá chce ujsť cez to sklo a vypáliť vám oko, neprejde cez tie dierky, lebo jej sa to zdá s jej ohmatávacou schopnosťou, že to je plný plech. Svetlo normálne tej žiarovky, a ktorou sa dívate, má 500 nanometrov a to veselo cez tie ďurky prejde a vidíte to mlieko, jak sa točí. Ale tie mikrovlny, to sa volá mikrovlny, ale to sú 14 cm vlny, neprejdú, lebo tie dierky sú príliš malé pre ne. Tak to je niečo podobného, keď chcete ohmatať malé štruktúry vnútri hmoty, tak musíte mať k dispozícii vlnové dĺžky niečoho, ohmatávaciu schopnosť. Musíte mať k dispozícii veľmi malé vlnové dĺžky, čo v preklade do energie hybnosti znamená obrovské energie. A to, čo sa stalo v roku 68, a to som už tak trošku zažil, s istým spozdením, ale predsa len, takto vyzeral, títo dvaja ujovia sedia pri stole a na tom stole je celý ten Rutherfordov experiment rozložený. Tam akorát zhasli svetlo a kúkali, že kam to lieta. Naozaj kúkali očami vlastnými, tie alfa častice svetielkovali na nejakom tienitku a oni počítali svetielka, že 1, 2, 3, 4, celú noc. A toto je experiment, toto je 911 a toto je o 50 rokov neskôr, toho istého typu, ten istý nápad, ale oveľa väčšia energia, že nie alfa častice a zlato, ale elektróny urýchlené v tejto linke, v tomto nadzemnom tuneli, sú elektróny urýchlené na 20 gigaelektronvoltov. Tuto je nejaká experimentálna hala, toto je obrázok z tej haly. A toto už není Geigerovo oko, ktoré ráta elektróny, ale je to detektor elektrónov. Táto veľká bedňa je šťukátko elektrónov. Že keď do neho vletí elektrón, tak šťukne. Šťukne znamená, že pošle elektrický signál niekam do nejakého počítača a je, ako vidíte, na takých kolajniciach, že sa to dá natáčať rozličným smerom a môžete počúvať, jak často to šťuká na malých uhloch a veľkých uhloch. A matematicky je to oveľa zložitejšie, ale zjednodušený pohľad hovorí, že uvideli to isté, čo Rutherford, že príliš veľa toho šťukalo na veľké uhly. Že keď tú bedňu, ten detektor, hej, tu je tiež nejaký človek, tuším, nakreslený, to je veľké, tak otočili o dosť veľa oproti nalietávajúcemu smeru, tak stále toho lietalo prekvapivo veľa. Čo to znamená prekvapivo a veľa, to nejdem hovoriť, ale v zásade to je tak. A došiel tento Feynman, ktorý si uvedomil, že to naozaj sa tak dá povedať. Ten trik je v tom, že tá matematika bola oveľa komplikovanejšia než u toho Rutherforda.
U toho Rutherforda každý videl, že to lieta príliš veľa na veľké uhly. Tuto musel dojsť genius typu Feynmana, ktorý si uvedomil, že to, čo tam lieta, naozaj znamená v zjednodušenom povedaní, že príliš veľa na veľké uhly. A čo to znamená? Že vnútri protónu je ďalší level. Zrejme, že tie 20 gigaelektrón, to je elektróny, ktoré tam vojdu, vidia oveľa hĺbšie, oveľa jemnejšie štruktúry, vidia dnu do protónu a že tam je ďalší level. A tento Feynman vymyslel, že teda takisto, jak Rutherford došiel na to, že hodiny mi zhasli. A, čo? Dobre, už vidím. Že tam je ďalší level a že niečo malé, prťaté, sústredené, tak Feynman došiel na to, že v protóne je niečo malé, prťaté, sústredené. Teraz nevedel, čo to je. Nevedel, čo to je. Nazval to partóny, po slovensky povedané časťóny. Dobre, však to je častica protón a skladá sa s časťónou partónov. A ten pojem skladania je oveľa komplikovanejší než v jadre, lebo každý vám povie, že v kyslíku je 8 protónov a 8 neutrónov a dosť dobre vieme zrátať, čo to znamená 8 a je to naozaj 8. Tie časťóny, keď sa na ne dívame tým veľkým urýchlovačom, tak majú tú nevýhodu, že nevieme dosť dobre povedať, koľko tam tých časťónov je. Lebo samotný pojem, počet časťónov, není dosť dobrý pojem. Dôvod na to je zhruba taký, že vidíte ich tam toľko, ako sa na ne dívate. Že trošku čím sa na ne dívate, ovplyvňuje, koľko ich tam vidíte. Jak to je možné, taká blbosť. Je to v zásade možné asi tak, že keď sa policajti dívajú radarom na auto, tak v zásade vidia, že tam je jedno auto a zistia, akú má rýchlosť. V zásade dopplerovým efektom, že keď pozerajú frekvenciu odraženého radaru, tak vidia, jak rýchlo ide auto, ale majú dobrý pochop o tom, že tam je jedno auto a išlo takou rýchlosťou. Keby ten policajný radar mal oveľa väčšiu frekvenciu, tak je s tým trochu nevýhoda, že totiž toto auto rozflákne na veľa častí, hlava jedným smerom, nohy jedným smerom, druhý volant iným smerom, hej? A potom sa spýtajú, že od koľkých častíc sa to odrazilo. Potom už nebude dobrý pojem, že od jedného auta, lebo nevedia, či sa to odhlasilo od letiaceho volanta, letiaceho pedálu, alebo niečoho. A ešte sa vám stane horšie, že keď je tá energia naozaj veľká, tak už to není pedál, ale ten sa rozpadne na pióny, neutrína, myóny a neviem na čo. Zhruba povedané, toto je dôvod, prečo sa nedá dosť dobre povedať, koľko časťónov je v protóne. Ale trošku sa to dá povedať, lebo keď sa na to dívate menšou energiou, inou situácií a tak, v zásade tam vidíte prinajmenej tri časťóny a potom nejaké ďalšie časťóny, na ktoré sa dá vnímať, takže to sú časťóny, antičasťóny, ktoré sa tam narodia na krátku chvíľu, potom zase zdochnú, potom sa narodia. A medzi tým, čo si spravíte momentkovú snímku, tak tam vidíte rozličný počet časťónov, kedy tedy. Dobre, časťóny a nevedelo sa, čo sú. Teraz už pred Feynmanom bol istý pán, ktorý tam je vyfotený, to je Murray Gell-Mann, ktorý teoreticky veľmi podobne ako tí starí Gréci začal skúmať, že odkiaľ sa berie tá rozmanitosť prírody, lebo na začiatku to začalo tak, že sme mali stovku atómov. Potom sme zistili, že fajn, stačí nám proton, neutron a elektron a rozmanitosťou protónov usporiadania tých troch spravíme všetky atómy. To je fantastický úspech toho gréckého typu. Ale potom sa zistilo postavením prvých urýchlovačov, že proton, neutron a elektrónov majú strašne veľa kamarátov na tom istom leveli. Že existuje 150 takých častíc, že majú bratancov. A nevieme, prečo to tak spravili, ten svet, že tam sú aj lambda častice, aj delta rezonancia, aj pióny a neviem, aké všelijaké elementárne častice. Tri elementárne častice, elektrón, protón a neutrón, sa z nich stalo 170 alebo tak elementárnych častíc, keď ja som došiel do biznisu. A Germanovi sa to zdalo, že není to trochu moc,
že skúsiť spraviť nejaký princíp nový na ďalšom leveli, ktorý by to vysvetlil, tú rozmanitosť, len rozličným usporiadaním jednoduchších Lego kociek. A vymyslel také Lego kocky, ktoré nazval kvarkami a rafinovaným spôsobom vedel z nich zložiť všetko ostatné. To nebola jednoduchá vec, to nemôže hociak povedať, že tak dobre vymyslím si a poskladám takto. Keď to nejakým spôsobom poskladáte, zistíte, akú to má mať hmotu, akú to má mať hybnosť, akú to má reagovať, neviem čo. A zistí, že v nejakom princípe vie rozumieť tabulke častíc, keď ich poskladá z tzv. Kvarkov. Kvark je neexistujúce anglické slovo, ktoré sa objavilo v takej žvatlanine básnika Joycea, ktorý ľúbil písať po anglicky s neexistujúcimi anglickými slovami, že to znie anglicky, ale nič to neznamená. Slovenský príklad je slovo poreň. Počuli ste už slovo poreň? Nie, ale viete, že je slovenské. Žiadny národ iný nemôže vymyslieť takú blbosť ako poreň. Tak on mal celú básen takých slov. Jedno z nich bolo kvark. A vyslítalo sa tam vo vede Three Quarks for Master Mark a Gelmanovi sa to páčilo, lebo on do toho svojho modelu potreboval tri kvarky a našiel slovo tri a pri ňom exoticky znejúce slovo, tak ho vymyslel. Navyše, keď celkom rozumiete tej básni, tak to sa tak nemá hovoriť, ale už ste veľký, tá báseň je zvukomalebná podobnosť starej stredovekej legendy o Tristanovi a Izolde. Tie slova sú tak volené, že to tam identifikujete, že to je tá legenda len prespievaná do nezmyselnej angličtiny. A potom to slovo kvark má mierne erotický význam, ktorý nejdem rozvádzať. Takže to sa zrejme Gelmanovi páčilo tiež, tak teda neviem. A tak si vymyslel slovo kvarky, nič neznamenajúce. A medzi tým, neskôr, ako pridám tých kvarky, sa narodilo ich tiež oveľa viacej. Zistili sme, že je viac tých kvarkov, než si Gelman myslel, takže už tri kvarks nemá zmysel, ale kvarky ostali. Dobre. Teraz, čo sa to vlastne deje v tom experimente s Lakovskom? Že letí elektrón, odrazí sa hodne dozadu a spoznal, že narazil na nejaký z tých kvarkov, ktoré sa volali D a U. Tie tri kvarky v protóne sa volajú 2 U a 1 D. A prečo to nejdem? A vyzerá to tak, že elektrón letí, vyšle svoju próbu, jak policajt, že radarový lúč, a on narazí na jeden z tých kvarkov, odrazí sa. A vlastne tým, že sa dívame na odrazený elektrón, tak jak policajti sa dívajú na odrazený radarový lúč, tak zistíte niečo o tom, od koho sa to odrazilo. A teraz tu je jedna vec, že tuto, to je reakcia nabitých častíc. Takže sila interakcie, ktorou reagujú, je úmerná náboju. A náboj tých kvarkov, kvôli tomu, že sú tam tri v tom protóne a celý náboj protónu je jedna, je taká, že U kvark má náboj 2/3 a D kvark náboj -1/3. Takže tie 2/3 aj -1/3 sa vyskytujú vo vzorci pre ten proces. A teraz prvýkrát ide, že CERN, pretože ja mám vyprávať o CERNe, že čom prespel ten CERN v tomto obraze. To je tento experiment, ktorý je tu. Tu je to železo. Toto je plná experimentálna hala železa, lebo on okrem toho, že navyše k tomu, čo sa spravilo v tom Stanforde v Amerike, že elektróny lietali na dosť veľké uhly. A z toho sa našli tie častiony. Urobil alternatívny experiment, že nalietávajúca častica nebol elektrón, ale neutríno. Vylietávajúca častica tým pádom myón. Ale zachytiť neutríno je strašne ťažká vec, lebo ako som ukazoval na začiatku, neutríno preletí aj Zemou a ani si to nevšimne. Čo znamená, že preletí detektorom, neutríno si nevšimne, že tam bol detektor, ale tým pádom ani detektor, že tam bolo neutríno. Ale není to, že vôbec nevšimne, veľmi zriedkavo si detektor všimne aj neutríno všimne. Neutríno si to všimne tak, že bol detektor na ceste, že sa zmení na myón, a detektor si všimne, lebo myón spraví šťuknutie, a teda som to zaregistroval. A na to, aby sa to stávalo, aspoň niekedy musíte mať strašne veľa hmoty, že ťažké hebedo, že veľa železa. A to je taký sandwich, železo, šťukátko, železo, šťukátko, železo, šťukátko.
a pozorujete, kam lietajú tie myóny a zistíte, že veľa myónov na veľké uhly. Zistíte, že to sa tiež, že tam vidno tie partóny, tie časťovny vidno aj v tomto CERNE. V tomto CERNE ten experiment ja už som videl, hej, akože bol som v tej hale. A to je taká istá vec, ako videl ten elektrón, že neutrino sa zmení na myón, niečím si to ohmatá a nájde kvark. Ale rozdiel je v tom, že hmatátko je iné, kvark je ten istý, alebo ten partón je ten istý, že vidí napríklad D, ale toto videnie je úmerné náboju, alebo kvadrátu náboja presnejšie, a tuto není žiadny náboj, to je iná interakcia, to není elektrika. Takže môžete porovnať tento experiment s týmto. Tento je citlivý na náboj časťónu a tento není citlivý na náboj časťónu, ale ináč je tá matematika veľmi, veľmi, veľmi podobná. Teraz, keď to naozaj rozpíšete, tuto je trošku matematiky, ale málo, ešte raz, toto je citlivý na náboj, toto není, presnejšie na kvadrát náboja. Takže keď vidí úkvark, tak elektrón to vidí tak, že sa to násobí 4 devetinami niečo, lebo to sú 2 tretiny na druhu. Mínus 1 tretina na druhu je 1 devetina. Toto je vzorec pre rozstýl elektrónu, toto celé. A toto pre rozstýl neutrína na deuteróne, to je zmes protónov a neutrónov. A keď porovnáte tieto veci, nejdem do detailov, tak zistíte, že pomer medzi nimi je nejakých 5 devetín. Že interakcia elektrónu s tým deuterónom by mala byť nejaký vzorec krát 5 devetín a neutrína by mala byť v zásade ten istý vzorec až na jednu dvojku krát 5 devetín. A keď porovnáte tie výsledky štatistické z oslaku s elektrónou a z CERNu s myónou a porovnáte ich pri rozličných situáciách a tak, toto je, že rozličná situácia pre rozličné energie, zrážky a tak, tak nevidíte ani veľký rozdiel, keď sa to prenásobí 18 petinami, to je tých 5 devetina, tá jedna dvojka. Takže dáta z CERNu si lahnú presne na dáta neutrínové z CERNu si lahnú presne na elektronové dáta zo slaku. A aby si to lahlo, musíte to vynásobiť 18 petinami, čo vznikne z nejakej 2 tretiny na druhu nejakým spôsobom. Ergo, čo vidíte, čo môžete zistiť, môže zistevať, že kedy si to lahne, že čím to musím vynásobiť. Vyjde to, že 18 petinami a to ste vlastne odmerali náboj jedného časťónu. Že není jednotka, ako ste zvyknutí zo sveta normálneho, ale že sú 2 tretiny a 1 tretina. Ja si pamätám, že som zažil túto vec, ja som o tom referoval tu na katedre, o tomto experimente, keď bol nový, že našli tých 18 petín. A k tomu treba povedať, že univerzitné prostredie je také dosť konzervatívne. Musí byť, lebo ináč, viete, sem občas chodia ľudia, včera mi niekto ukázal nové perpetuum mobile a pred nejakým časom niekto došiel, že pi je rovné 4 a predviedol matematický dôkaz. Takže, dobre, tu musíme byť trochu konzervatívni, že ale čo trepeš, chod sa učiť a potom sa budeme baviť. Ale trošku je nebezpečie, že občas sa nám môže stať, že odmietneme nejakého naozaj objaviteľa a povieme mu, že ale chod sa učiť a potom sa budeme baviť. A potom on niečo objaví a o ňom napíšu film, filmujú film. Napríklad bol taký objaviteľ, že Semmelweis, ten v Maďarsku v Rochusovom špitáli došiel s takým nápadom, že horúčka 600 nedelie, ktoré to tam kosila jedno po druhom, môže vznikať z toho, že medici chodia pitvať do pitevne a potom s tými istými rukami chodia vyšetrovať novorodičky. Avšak tedy nevedeli nič o baktériách, ani o infekciách, ani nič. Ale Semmelweis došiel s nápadom, že čo keby si tak umývali ruky, že možno by to pomohlo. A nafilmovali o ňom film, veľmi zaujímavý, dojímavý. A ten profesor, čo by bola moja úloha, keby, jak som hovoril tomu študentovi, že choďte sa učiť a potom sa pobavíme o perpetuum mobile, tak ten tam vystupoval ako blb. Takže ja by som vystupoval, keby ten študent to perpetuum mobile objavil náhodou, tak ja budem v tom filme o ňom vystupovať ako ten blbec, lebo ten profesor tam hádzal tie mydlá po zemi s takým hysterickými výkrikmi, že kým som tu ja profesor, ruky si tu nikto umývať nebude a podobné veci.
Ale to sme videli aj vo fyzike. Na prelome predchádzajúceho a predprechádzajúceho storočia boli také hysteroidné výkriky, že kým som ja profesorom fyziky na tejto katedre, tak o elektrónu tu nikto hovoriť nebude. A to nie sú, že blbci úplní, to nechcem tak. Proste musíme byť trochu konzervatívni a neskákať na každý nápad, ktorý dojde, lebo väčšinou sú blbosti. Hej? Takže chvíľu to trvá a hovorí sa taká povedačka, že nový objav vo fyzike sa uchytí až po tom, čo vymrú profesori, ktorí mu neverili. Čo je v zásade pravda, a trochu ako žart, my sme mali profesora Petráša, a to zase nebol tento, že to bol múdry pán, ale ja som ho zažil, ja som referoval tieto dáta na seminári, ukazoval som tých 5-18, a keď seminár skončil, Petráš sa postavil a povedal, tuším, na tých kvarkoch niečo je. Ja som zažil tú zmenu, že nemusel umrieť, ale že prijal, že to je možné. A dneska sa to učí v školách, v škôlkach a tak, že tam sú kvarky a z toho sa to skladá a tak to je. Hej? No, a ja ako starý ujo som zažil, keď pán profesor tu povedal, že tuším, na tom aj niečo môže byť. No, tak toto je, čo dal CERN svetu. Jedna z vecí, ja som skválne toto hovoril dosť podrobne, lebo čak není čas na všetky detaily, ale toto je taký, ktorý sa dá pochopiť, že odmerali naozaj ten časťon, že čo to je. A že tá hypotéza, že dvojtretinový náboj sa potvrdila de facto. Hej? Tak toto je jedna z takých vecí. No a teraz týmto spôsobom sa vyrobila tabuľka legokociek na tej úrovni kvarkov. To sú tie legokocky U, D, C, T. U, D a S boli tie tri, ktoré našiel Gell-Mann teoreticky, ale medzi tým experimentátori mu pridali ďalšie tri, C, T a B, a k ním ešte známe častice elektrón, myón, taón a neutrína. No a dobre, toto sú tehličky. Teraz musíte zistiť, čo je malta. A maltu spravíte tak, že Feynman a Dirac vymysleli, že aká je malta v tom, čo je okolo nás. Všetko, čo vidíme okolo nás, aj tá slečna z tých kvarkov, je elektrika. Všetci fungujeme na elektriku. To je v zásade Coulombov zákon. Celá chémia je len Coulombov zákon, oženený s kvantovou mechanikou. Všetko, čo vidíme, je Coulombov zákon. Není tu nič také, čo by nebolo, lebo všetko ostatné už je zakázané. Svietiace hodinky volakedy boli radioaktívne a to není Coulombov zákon. To je radioaktivita, ale to už sa nesmie. Takže všetko, čo tu je, tie lavice, prečo môj prst neprepichne tú lavicu, to je Coulombov zákon. Všetko sa dá rozumieť Coulombovmu zákonu. Našťastie sme dosť rýchlo pochopili, ako Coulombov zákon funguje naozaj. A spravili Feynman a Dirac a niektorí ďalší spravili to, že dá sa na to dívať v akomsi zmysle tak, že dve častice interagujú, pôsobia na seba silovo tým, že si vymieňajú fotón. Jedna častica ho vyšle, druhá príjme a tým vznikne akási pôsobenie na seba. A na základe tohto úspešného modelu Feynman dostal Nobelovú cenu. Vymysleli, že tie ostatné tehličky, nové, toto bola tehlička elektrón a fotóny, a nové tehličky, ktoré sme tam videli, interagujú tiež tak, že si vymieňajú nejaké zvláštne maltoidné častice. A nejdem do detailov. Aha, toto predsa len. Toto je prípitok za získanie Nobelovej ceny v CERNE, toto je Rubia a toto je van der Meer, za to, že objavili tento typ malty, V bozón. Experimentálne ho nie, že objavili, predpovedaný bol teoreticky, že existuje Weinbergom, Salamom a Glešovom, ale fyzikálna registrácia bola urobená v CERNE a toto je Nobelovský prípitok. Že objavili tento typ malty a toto je všetka malta, ktorú poznáme. Gamma, to sú fotóny, gluóny, Z bozóny a V bozóny. Za tie V a Z bola tá Nobelová cena pre CERNE pre Rubiu a van der Meera. A teraz, čo potrebujete? Máte tehly, máte maltu, už potrebujete, jak hovoril Janko Kelňa, len Kelňu. A to už ani neviete, kto bol. Ne, vy ste mladí. Ale pani učiteľky si ešte pamätajú, možno? Dobre, potrebujete spraviť teóriu, že jak tie tehly si vymieňajú tú maltu, aby ste vedeli všetko predpovedať, čo vidíte. Tá teória sa dá spraviť, sú na to nejaké návody. Zoberiete návod pre úspešnú elektriku a spravíte podobnú matematiku pre ostatné malty, ktoré ste objavili. A zistíte, že bylo zlé. Nefunguje to, matematicky sa to rozpadne, nedrží to spolu, nedá sa to spolu spojiť do jednej teórie, nefunguje to. Je to matematicky protirečivé,
dostanete, že jedna rovná sa nula a iné sprostosti, nefunguje to. Vyzerá to všetko dobre, vidíte tie malty, vidíte tie tehly, musí to tak byť a není to tak. Napíšete tú teóriu a je zlá. Podľa všetkého najlepšieho svedomia napíšete tú teóriu a je zlá. Nefunguje, matematicky nekorektná. Dobre, odnosiny zo záporných čísel, blbosti. Potom došli iní ľudia, ktorí vyriešili ten problém. Za prvé sa oveľa zlepšila elektronika, to je ďalšia Nobelová cena pre Šarpaka, ktorý vymyslel detektory, ktoré už nemuseli byť oko, ktoré kúka záblesky, ale elektroniky, dróty, ktoré šťukajú. Nejdem do detailov. Toto je na základe toho, čo ten Šarpak mal, tento malú krabičku. Teraz sú to tie 5-poschodové domy. Teraz sú to tie 5, to je veľa takých malých krabičiek dokopy a šťuká to rozličným spôsobom. A to, čo sa stále overovalo, že to je pomocou tých šťukátok, tých detektorov, tých veľkých domov, že ten model je dobrý, že tehly sú dobré, že malta je dobré, ale matematika je zlá. A to, čo tam sa ukázalo, že sa to rozpadá, že to nedrží dokopy, to je niečo podobné, ako keď robíte puzzle a chýba vám jedna posledná kocúočka. A ono sa to rozpadá, že to nechce držať, lebo tá jedna kocúočka to má držať všetko spolu. A to nebolo jasné, že čo chýba. Ale ukázalo sa, že chýba jedna vec, ktorá není ani tehla, ani malta, ale niečo tretieho. A teoreticky objavili proste tú dieru v matematike. Zistili, že čím by sa dala zaplátať tá diera, aby to držalo spolu, že keby existovala jedna častica, ktorá sa volá Higgs, s istými vlastnosťami. Oni na základe tej diery predpovedali vlastnosti tej častice, ktorá by ju vedela zaplátať a celá matematika sa naraz stane dobrou. A to boli títo ľudia, Higgs, Englert a ešte tam bol tretí, tento Braut. A oni tak trošku rozvinuli predchádzajúce nápady všetkých týchto ľudí, len oni to definitívne učesali a tak. Ale než sa Nobelovský výbor rozkýval, tak tento Braut umrel. Je taká povedačka, že keď chceš dostať Nobelovú cenu, musíš ako mladý niečo dobré vymyslieť a potom jesť zdravú brokolicu, aby si sa dožil vysokého beku, kým Nobelovský komitét uzná za vhodné dať ti tú Nobelovú cenu. A tento nie je dosť brokolice. No tak títo dvaja ako veľmi starí páni. Tak, ale však zaslúženie v poriadku. Vymysleli túto vec a čakalo sa strašne veľa, než tá teoretická častica, ktorá bola len vymyslená, že by vedela zaplátať tú dieru a už sa dávno s tým plátatkom počítalo. A všetko vychádzalo dobre a bolo to nepriama evidencia, že priložíme Lego kocku, teda puzzle kocku, matematika začne fungovať, môžeme počítať oveľa zložitejšie veci, lebo matematika už je dobrá a všetky vychádzali, ale ešte furt im to neuznali, že to je ono, to riešenie, hej? Až v CERNE tú časticu naozaj zaregistrovali. To bolo ten poprask okolo božskej častice a všelijaké také reči, že našli v CERNE Higgsa, naozaj ho našli a potom už bola Nobelová cena. Dobre, teraz bavil som sa, že ešte, už mám trošku, že čas mi končí, ale pár slov poviem, že fyzika dostala teda veľa vecí, že rozumieme svetu okolo nás, tej štruktúre na všetkých leveloch, ktoré doteraz poznáme. Či sú ešte ďalších 20 levelov, to nevieme. Hej. A teraz, že kozmológia, že jak to je možné, bola taká sranda, že nejaký filozof Nemlich Kont povedal volakedy 842, že v živote nebudeme vedieť, rozumieť vesmíru, čo je spravený, lebo však tam nemôžeme ísť. A pár rokov potom vymyslel Kirov spektrálnu analýzu, že analyzoval spektrum hviezd a slnka a zistil, že sa skladá z takých istých plynov ako tu na Zemi. A dokonca hélium objavili skôr na Slnku, než na Zemi, až potom ho našli. Hej. Takže naraz tí filozofi nemali celkom pravdu, že nikdy nebudeme vedieť, lebo vieme, že to sú isté také isté častice ako na Zemi. A toto je spektrálna analýza, že kúkame na farebné čiary a poznáme tam, že to je vodík, a toto je draslík, a toto je sodík, a toto je hélium. A na Slnku takisto, keď sme spravili teóriu fyzikálnu o Slnku, na ktorom sme nikdy neboli, tak sme zistili, odkiaľ pochádza energia zo Slnka a že to je to isté, čo vidíme na Zemi, že protóny môžu spraviť hélium a tým sa uvoľní veľa energie. A máme teóriu, že jak na Slnku vzniká energia,
A vieme, že ak tam vzniká energia, tak slnko musí žiariť strašne veľa neutrín. To tak, že keď takto natrčím dlaň, tak teraz prejdú miliardy neutrín za sekundu zo slnka tou mojou dlaňou. Dlaň ani ja, ani tá budova, ani zemegula si to nevšimnú. Ne? A to, čo sa naučili v CERNE robiť, medzi iným, je detekovať tie neutrína. Že to vôbec ide a spraví také detektory a teraz oni to posielajú do Grand Sasa a tam sa s tým hrajú. Dobre, toto trochu vynechám. Ale to, čo chcem povedať, je, že to je také optimistické. Pesimistické je to, že všetku svietiacu hmotu vieme, z čoho je. Lebo máme napríklad tú spektrálnu analýzu a inú teóriu a vieme, že to sú také isté vodíky a hélia, tak, jak tu na Zemi. Ale keď sa pozriete na to, ako gravitačne na seba, ako gravitácia hýbe hviezdami v galaxii, aké sú rýchlosti hviezd galaxií, čo poznáte z Dopplerovho javu, tak zistíte, že pri tých rýchlostiach tá hmota, ktorých poznáme, tá svietiaca, tie vodíky, hélia a tak, by to tam neudržala. Tak, jak príliš rýchlo vystrelená raketa opustí Zemegulu a slnečnú sústavu, tak tie hviezdy v galaxiách sa hýbu tak rýchlo, že tá hmota, o ktorej si myslíme, že tam je, by ich neudržala. Takže vieme z toho, že tej hmoty tam musí byť oveľa viac. Oveľa viac musí byť v galaxiách tej hmoty, o ktorej nemáme ani tušenia, oproti tomu, o čom máme tušenia, to sú tie normálne častice. Vieme, koľko tej hmoty musí byť a vieme zhruba povedané, že, dobre, toto vynechám, vieme zhruba povedané z nejakých kozmologických experimentov, že 5% vesmíru je spravené z hmoty, ktorú poznáme tu na Zemi, s ktorou v CERNE vieme obcovať, urýchlovať, svietiť, detekovať a tak ďalej. A prinajmenej 20% hmoty, 25% v tých galaxiách a v celom vesmíre, z toho, jak sa vesmír rozpína a tak, jak to žije, po Big Bangu, vieme, že nevieme, z čoho to je. Vieme, že sú to častice, to sa dá odvodiť, lebo máme nejaké rovnice pre rozpínanie vesmíru, z ktorých poznáme, že sú to častice. Zaujímavé kvôli tomu, že ich kinetická energia má vzorec 1/2 mv na druhú. To sa dá z tých rovnic poznať. Takže vieme, že sú to častice, tak sa opýtame v CERNE, no očúvajte páni, ktorá častica z vášho zverinca by to mohla byť? A prezrete všetkých 170 častíc, ktoré tam sú, ktoré sa skladajú z tých kvarkov istým spôsobom a zistíte, že ani jedna, že tá tmavá hmota má také vlastnosti, že ani jedna z tých častíc to není. V našom zverinci zatiaľ tú časticu nemáme v klietke chytenú. Vieme, že to je častica, vieme, že neinteraguje elektricky, že je nenabitá, lebo nesvieti, keby bola nabitá, bude svietiť. A ďalšie veci, vieme, že je dosť ťažká, vieme, že interaguje slabo, ale nevieme, čo to je za častica. Dobre, a to, čo si tipujem, že sa môže stať. A môj typ je taký, že do 2 rokov. A možno, že sa mýlim veľmi. Ale nestavil by som peniaze, že do 2 rokov ju nenájdu v CERNE. Že teraz, jak majú tých 7/7, takže je istá šanca, že do 2 rokov bude nová častica lapená do klietky v CERNE a že bude mať všetky vlastnosti, ktoré by mala mať tá častica, z ktorej sa skladá tá tmavá neznáma hmota v CERNE. Nebude to dôkaz, že to je ono, lebo medzi tým lapením v CERNE je teória vesmíru. A môže to byť tak, že anielici sa strašne chechcú, že jaký my sme múdri a čo si o sebe myslíme. A ono je to všetko iné, jak hovoria tí rabíni, hej, múdri. Že všetko je inak, to je také základné pravidlo. Tak môže byť. Ale ešte raz hovorím, nestavil by som teraz veľkú sumu, že do 2 rokov ju v CERNE nechytia. Takže je to, dúfam, možné. Tu je nejaký náznak, že by to mohla byť pravda. Na vesmírnej stanici ISS lieta tento detektor, to je jeden z najpresnejších spektrometrov častíc vyrobených v CERNE. A ten registruje v zásade antielektróny, pozitróny. A je ich strašne veľa oproti očakávaniu vo vesmíre. V oblasti tej ISS je strašne, to sú tie červené, a je ich strašne veľa. A otázka je, odkiaľ sa berú. A je jedna očakávaná vec,
že tie častice tej tmavej hmoty by mohli spolu anihilovať. To sú zvláštne častice, ktoré sú same sebe antičasticou. Takže keď sa zrazí častica so samou sebou, tak ona si myslí, že sa zrazila s antičasticou a vyrobí dva strašne energetické elektrón a pozitrón. A že ten pozitrónov je potom priveľa vo vesmíre, ktoré pochádzajú odtiaľto a naozaj ich tam priveľa je. Ale nevieme, z čoho pochádzajú, to môže byť z tisíc iných vecí, ale je nejaký náznak, že ak by to boli z toho, tak vieme, akú má zhruba hmotu tá hľadaná častica a potom vieme, že v CERNe je asi chytiteľná. Že tá energia by mala stačiť. Hej. Takže to je to, čo dúfam, že ešte kozmológia, náuka o vesmíre dostane CERNu v krátkom čase. Ja vám ďakujem pekne, že ste vydržali.